týchto dňoch a v podstate až do konca marca sa koná na celom Slovensku v podstate raz za 10 rokov sčítanie obyvateľov, domov, bytov a tak ďalej. Je to asi najstaršie sčítovanie alebo štatistiky od Márie Terézie. Mňa by samozrejme zaujímalo, prečo sa to robí, na čo to komu je vlastne takéto niečo. Sčítanie obyvateľov domov a bytov je dôležité, pretože sa ním zisťujú informácie, ktoré nie sú súčasťou žiadneho iného zisťovania v Slovenskej republike. Ovplyvňujú politické, ekonomické a sociálne rozhodovanie od celoštátnej cez regionálnu až po lokálnu úroveň. No, ja si pamätám pred 10 rokmi, že sa to robilo, že sme vyplňali nejaké papiere. Aj teraz ľudia dostanú papiere alebo prídu k ním nejakí sčítací komisári? Toto sčítanie obyvateľov domov a bytov je špecifické tým, že je prvé integrované a plne elektronické sčítanie. Integrované sčítanie je založené na kombinácii údajov získaných z administratívnych zdrojov a zdrojov získaných v teréne. Elektronické sčítanie znamená to, že nebudú sa používať žiadne papierové formuláre, sčítanie prebieha plne elektronicky. To znamená, že teda potrebujem nejakú techniku, teda počítače, tablety a tak ďalej. Ja som povedal, že to teda prebieha už od 15. tohto mesiaca a končí sa to teda o ďalší mesiac, teda koncom marca. Ale kto všetko sa sčítava vlastne? Kto je povinný v podstate sa? Povinnosť sčítať sa vyplnením sčítacieho formulára majú všetci obyvatelia Slovenskej republiky. To znamená, ak má fyzická osoba v Slovenskej republike trvalý pobyt, je podľa zákona o sčítaní povinná sčítať sa v Slovenskej republike. Ak má fyzická osoba akýkoľvek iný registrovaný pobyt v Slovenskej republike, je podľa zákona o sčítaní povinná sčítať sa v Slovenskej republike. Čiže som to dobre pochopil, že je povinná, to je tak napísané v zákone, teda, že by som... Áno, je to povinnosťou občana. Kto si túto povinnosť nesplní, môže mu byť uložená pokuta. Dobre, no tak ja som povedal, že teda, vy ste povedali, že sa dá už len elektronicky sčítať, takže ako sa to dá sčítať teda pomocou tej elektroniky? Čo všetko k tomu budem potrebovať, prípadne aký software, teda program alebo nejakú stránku, kde sa mám napojiť alebo... Obyvateľ sa elektronicky sčíta sám vyplnením sčítacieho formulára. Môže využiť pomoc rodinného príslušníka alebo inej blízkej osoby, ak si nevie poradiť s elektronickým sčítaním. Sčítací formulár vyplníte počas doby sčítania na stránke www.sčítanie.sk kliknutím na tlačidlo Sčítať sa. Sčítací formulár môžete vyplniť aj v mobilnej aplikácii. Obyvateľ sa môže sčítať na akomkoľvek mieste pomocou notebooku, počítača, tabletu alebo mobilu s pripojením na internet. Čiže potrebujem sa najprv niekde zaregistrovať, alebo ako sa tam, alebo potrebujem elektronický občiansky preukaz s čítačkou, alebo ako sa tam mám v podstate zaregistrovať prvotne? Nie je potrebné registrovať sa, nie je potrebný ani občiansky preukaz s čipom. Prihlásite sa do sčítacieho formulára zadaním vášho rodného čísla. Pokiaľ ste obyvateľ bez rodného čísla, do sčítacieho formulára zadáte dátum narodenia a pohlavie. V tomto prípade však vyplňate formulár na sčítanie typu B, ktorý obsahuje viac otázok o vás. Dobre, no keď sme povedali hneď na začiatku, že to vlastne trvá 1,5 mesiaca, to sčítanie, a teraz si zoberme, že niekto sa sčítal 16. februára a niekto sa sčíta, ja neviem, 30. marca a medzi časom by sa mu teda narodilo napríklad dieťa, alebo by sa zmenili nejaké údaje, predsa je to sčítanie aj domov, bytov a tak ďalej. Tak ako má vlastne postupovať? Má mamička sa sčítať ešte pred pôrodom, ak to tam akurát vychádza, alebo až potom, keď sa to už narodí?
Rozhodujúcim okamihom pre sčítanie obyvateľov domov a bytov je polnoc z 31. decembra 2020 na 1. januára 2021. To znamená, že pri sčítaní uvádzate údaje, ktoré boli aktuálne k tomuto dátumu. Či už sa jedná o narodenie, úmrtie alebo uzavretie manželstva. Napríklad, ak ste mali sobáš vo februári 2021, v sčítacom formulári v otázke, aký je váš rodinný stav, označíte možnosť slobodný, slobodná, pretože údaj sa vzťahuje k rozhodujúcemu okamihu 1.1.2021, kedy ste ešte boli slobodný, slobodná. Alebo iný príklad, za dieťatko, ktoré sa vám narodilo 1. januára 2021, sčítací formulár nevyplňate. Čiže každopádne je tam jeden, v podstate jeden deň, jeden dátum, ku ktorému prelomový sa to teda vyplňa a je úplne jedno, či to vyplním vo februári alebo marci, tak či tak musím pozerať sa na ten deň, ktorý ste práve povedali. Dobre, ja si pamätám spred 10 rokov, že to bolo množstvo teda rôznych otázok a o mne a tak ďalej, rodné čísla, bydlisko a tak ďalej. Niečo sa v tomto zmysle zmenilo? Čo všetko je tam v tom elektronickom teraz formuláre? V elektronickom formulári sa nachádzajú otázky k údajom, ktoré nebolo možné získať z existujúcich administratívnych zdrojov. Je tam napríklad otázka o vašom súčasnom pobyte, o rodinnom stave, o zamestnaní, o dochádzke do zamestnania, o národnosti, o materinskom jazyku, o náboženstve, o vzťahoch medzi členmi v domácnosti. Čiže sa to zredukovalo, ak som to dobre teda pochopil, presne, že tak tam už teda nie sú takéto. Pravdepodobne už štát má tieto elektronické naše údaje. Je nejaký, ak by som teda nevedel, je aj nejaký vzor, kde by som si to pozrel, alebo sú tam nejaké nápovedy, kde sa dá pri jednotlivých otázkach viac sa dočítať, že ako je to tam teda myslené? Vzor sčítacieho formulára nájdete taktiež na stránke www.scitanie.sk v menu Sčítanie obyvateľov. Vysvetlivky takisto nájdete pri každej otázke. Dobre, vy ste už na začiatku povedali, že to vyplňa osoba 18-ročná a viac samozrejme. Má alebo sú tam nejaké otázky, alebo je to samostatný nejaký formulár za moje deti, alebo deti sa v podstate ani nesčítavajú, alebo prípadne samozrejme hovorím o neplnoletých, alebo aj o nesvojprávnych osobách. Čo vtedy? Sčítavajú sa aj deti, aj nesvojprávne osoby. Musí sa sčítať každý obyvateľ Slovenska. A za neplnoletú alebo nesvojprávnu osobu vyplňa tento sčítací formulár zákonný zástupca. Celý čas sa tu rozprávame a vieme, že teda posledné roky tu je taký zákon GDPR, teda ochrana osobných údajov. Viete o tom, ako je toto zabezpečené? Prečo tam ideme všetci, ja neviem, 5 miliónov obyvateľov, teda vrátane detí, sa tam ideme si tam o sebe napísať všetko dopodrobna v podstate. Je toto dobre zabezpečené? Aj keď teda možno to zrovna nie je na vás otázka, ale určite ste boli na nejakých školeniach, takže... Áno, pre sčítanie je vypracovaný osobitný bezpečnostný projekt. Každý zamestnanec, ktorý pracuje v projekte sčítania, bol poučený o ochrane osobných údajov. Ak teda už vyplním, že som sa už teda rozhodol, vyplním to, vypíšem všetko, odošlem a potom zistím, alebo mi, ja neviem, manželka povie, že však, ale toto nie je tak a tak, dá sa ešte dodatočne vstúpiť do tohoto formulára a opraviť tam nejaké veci? Alebo môžem to aj dvakrát vyplniť, ten formulár, za tú istú osobu? Nie, po odoslaní formulár už nie je možné opravovať. Každý obyvateľ sa má sčítať raz s uvedením správnych údajov. Systém však obyvateľovi umožňuje pod jedným rodným číslom odoslať formulár dvakrát. Pri treťom pokuse už bude obyvateľ upozornený, že vyčerpal maximálny možný počet pokusov. Takže tak, dobre, fajn. Mám je pripravených ešte množstvo ďalších podrobných otázok, ale keďže náš čas našej relácii vypršal, tak ja sa teraz s vami rozlúčim a opätovne sa k tejto téme ešte ďalej vrátime zase o týždeň. Ďakujem za informácie. Ďakujem aj ja.